Takýto pohľad už z diaľky neveštil nič dobré. Starobodská dolina sa doslova zmenila na peklo. Od augusta poriadne nepršalo, takže to vstupom tomu veľmi dopomohlo. Takto to vyzerá uprostred živého pekla. Požiar sa nám rozšíril kvôli silnému vetru zhruba o kilometr. Na leteckých záberoch je vidieť viacero ohní. Ešte pred poludním do boja s ohňom povolali armádni vrtuľník a letku ministerstva vnútra. Aktuálne zábery z vrtuľníka dokazujú, že plamene sa zo Starobodskej doliny dostali až na hrebeň. Silný vietor v kaze napomáha a dodávna jeden z najkrajších kútov našej prírody sa každou minútou mení na väčšie zhorenisko. Ďalšie posily s lopatami a kropáky. Asi momentálne dokážu len do vzduchu. Aj hasiči priznávajú, že posol stačier je teraz doslova závisí na armáde a letku ministerstva vnútra. Teraz sa dá povedať, že tento lesný požiar sa zaradí medzi tie najťažšie svojho druhu a nebyť majstrovstva pilotov letky ministerstva vnútra a armády v ťažko dostupnom teréne, kde sa iná technika nedostane, by desiatky hasičov svoj boj s prírodným živlom len sotva vyhrali.